Mnohí z nás sice registrujú niečo také, ako sú kroniky, ale mnohí z nás ani nevedia, kto stojí za tými kronikami a čo sa vôbec a ako sa taká kronika píše, alebo teda inak povedané, ako vzniká taká kronika. No a ja mám momentálne, respektíve ja som na návšteve momentálne u súčasného kronikára mesta Žarnovice, pána Treščáka, takže neviem, či vám povedať, že vítajte, lebo ja som u vás momentálne, ale každopádne vítajte u nás v relácii. No a keďže ste, dá sa povedať, súčasný kronikár, tak najprv taká všeobecná otázka, čo to je a na čo je vlastne mestu taká kronika? Čo sa týka mestských a obecných kroník, tak už v zákone o obecnom zriadení je taká povinnosť, ktorú sa ukladá mestám a obciam viesť kroniku mesta alebo tej ktorej obce. No a v podstate ešte stále platí aj zákon z roku 1920, v ktorom je tiež nariadené mestám viesť kroniky. No k týmto základným akože povinnostiam potom boli postupne pridávané aj nejaké tie vládne nariadenia. Jednotlivé obce si k tomu vydávajú smernice, no a tam sa vlastne píše o tom, alebo hovorí o tom, že čo v tej kronike má byť, ako tá kronika má byť vedená a podobne. Mm-hmm. Mestská kronika skrátka má zaznamenávať také najvýznamnejšie udalosti, ktoré sa v meste alebo v obci teda udejú počas nejakého roka alebo nejakého obdobia, tak aby sa to zachovalo aj pre budúce generácie, aj teda do budúcnosti. Čiže každopádne je to, aj keď starým, teda hovorili ste z roku 1920 zákonom, ale je to dané zákonom, že sa to musí, hej? Musí každé mesto, aj každá obec viesť si svoju kroniku. V tej súvislosti si spomínam na takú príhodu. Potom, ako som bol ustanovený za kronikára, tak som sa zúčastnil jedného školenia. Uh-huh. No a v tom školení nás školil o tom, ako sa také kroniky majú viesť. Istý kronikár z južného Slovenska bol maďarskej národnosti a aby sa dobre vyjadroval, tak všetko už mal dopredu napísané. No a začal to svoje školenie, ten svoj príhovor asi takým spôsobom, že viesť kroniku to nie je povinnosť, ale to je zákon. Tak pochopili sme, že teda sú aspoň nejaké školenia, takže vy v podstate musíte byť vyškolení ako kronikári všeobecne. Teda musíte mať nejaký papier na to, aby ste vôbec mohli takú kroniku viesť, písať? Tak papier, no v podstate mesto alebo obec teda ustanovuje kronikára, musí ho niekto teda zvoliť, vymenovať, uh-huh. No a umožniť mu vykonávať túto činnosť. Kroniky sa viedli od nepamäti, no aj dávno v starých dobách, no a dnes sú to akože hodnotné umelecké, respektíve historické písomnosti, dokumenty, diela. Takže vtedy určite neexistovali nejaké predpisy, no aj momentálne nie je nejaký predpis všeobecný, že ako tá kronika má vyzerať, čo sa tam v podstate má písať. Uh-huh. Je to vlastne na tej ktorej obci, na tom ktorom meste a záleží to od toho kronikára a záleží to potom následne aj od tých ďalších, ktorí schvaľujú prácu toho kronikára a jednotlivé tie zápisy. Hlavne o to, že akou formou, akým spôsobom sa zaznamenávajú tie udalosti v meste. Momentálne sa dajú pozerať takéto zápisy kroník mestských na internete a vedú sa tieto mestské zápisy mestských kroník skutočne rôznymi spôsobmi. A ja som práve myslel, že či už tie zákony alebo také tie predpisy nejak presne udávajú, alebo je to nejak ucelené v rámci minimálne Slovenska, že je tam nejaká štruktúra, teda, že tam musí byť toto, alebo takto, alebo takýmto štýlom vedené, alebo minimálne takéto akcie, takéto hodnotné akcie v meste, hej, alebo v obci.
Vidím, že ani nie. Existujú nejaké príručky, ale tie majú taký skôr odporúčací charakter. Neexistuje nič záväzného, že ako tá kronika má vyzerať. Je to skrátka literárne dielo a záleží na tom autorovi, na tom kronikárovi a na tom meste, či súhlasí s tým, ako kronikár tú kroniku vedie, či sa to páči, teda predstaviteľom toho mesta a následne aj občanom takéhoto mesta. No ale tak či tak vy musíte byť a vyslovene len faktograf, lebo predpokladám, že aj keď teda je to, hovoríte, ako literárne dielo, že tam asi nejaké fabulácie nemajú priestor. A ako sa vy s týmto vysporiadávate, aby tá kronika bola vedená teda nie subjektívne? Áno, taká základná požiadavka, ktorá je kladená na kronikára, je, aby tie jednotlivé udalosti zaznamenával pravdivo, vecne, ale aby sa vyvaroval subjektívnych názorov. Tak v podstate aj ja sa tomu snažím akože vyhovieť, vyvarovať sa teda toho pripomienkovania. V podstate ani na to nie je až taký priestor, keď človek len uvedie, pospomína tie udalosti, nejaké tie čísla, nejaké tie výsledky, tak ani tam veľa toho priestoru neostáva na nejaké subjektívne názory. No a z titulu tých nejakých predpisov, aké existujú, tak sa ich snažím akože tým subjektívnym názorom vypustiť. Dodržať ten faktografický charakter, hej, toho. A ako vyzerá a v akom rozsahu je jeden taký zápis v tej kronike? No, ako som už spomínal, no už samotné mesto, konkrétne teda aj Žarnovica, spracovalo takú smernicu o tom, ako má formálne vyzerať taká kronika, taký zápis do kroniky. Zápisy do kroniky môžu byť buď za jeden rok, alebo za nejaké obdobie. Momentálne sa to praktizuje tak, že sa to robí také zápisy po rokoch. Je predpísané akým písmom. Ale nerozumiem, ako po rokoch. Ja som myslel, že to priebežne píšete, že niečo sa udeje a teraz vy si poznamenáte do tej kroniky. Že? A o týždeň sa zase nie, tak zase si o týždeň niečo poznamenáte do kroniky. Áno, ale ten výsledok je skrátka jeden rok, napríklad rok 2000. Čo ja, posledný rok, ktorý som doteraz pracoval, bol rok 2013, tak výsledkom tej mojej práce je napríklad zápis do kroniky za rok 2013. Ten podľa smernice má mať minimálne 70 strán písaných určitým písmom, určitým riadkovaním. No a tá smernica aj uvádza, aj ako asi obsahovo by mal byť ten zápis zameraný. Ja sám som navrhol a v tej smernici je to uvedené, že taký ročný zápis do kroniky má 12 kapitol. Na začiatku sa uvádzajú najvýznamnejšie udalosti, ktoré sa v tom roku odohrali vo svete a na Slovensku. Potom sa tam píše o obyvateľstve, o meste a jeho organizáciách, o verejnom živote, o hospodárskom živote, o školstve, o cirkevnom živote, o zdravotníctve, o sociálnej oblasti, o kultúre, o športe a nakoniec aj o počasí. No, čiže to je ale komplet celá oblasť života v tomto meste, alebo teda v akomkoľvek inom meste. Ešte v takej obci, dedine si to viem predstaviť, ale neviem si to predstaviť v takomto meste alebo nebodaj ešte väčšom meste. Odkiaľ vy beriete tieto informácie? Niečo verím, že usledujete, ale že by ste vedeli o všetkých športoch, všetkých sociálnych, cirkevných záležitostiach a tak ďalej. Máte nejakých dodávateľov, prispievateľov? Tak je taká doba, že na jednej strane je pomerne dosť informácií verejne prístupných, no a na druhej strane nejaké tie informácie aj chýbajú a musia sa pracnejšie zháňať. Čo sa týka takých prístupných informácií, no tak hodne informácií je v Žarnovickom mesačníku. Na internetovej stránke mesta tam sa môžeme dočítať o rozpočte, o hospodárení. V tom Žarnovickom mesačníku však sa priebežne opisujú udalosti, ktoré sa v meste udejú, či už vo verejnom hospodárskom živote, alebo aj v kultúre, aj v športe.
veľa spoločenských organizácií je takých, že im záleží na svojej propagácii a teda uverejňujú materiály, články o svojej činnosti. No a pokiaľ sú také, že až tak veľa nepíšu, tak potom toto musí človek pracnejšie zháňať. No čiže ale by... zase sú to možnosti, buď nejaká tlač, internet. Mm-hmm. Alebo osobne navštívi ten, doby, no, ten alebo, klub. Alebo aj osobnou návštevou a s predstaviteľmi nejakej tej organizácie. Mm-hmm. Čiže je to všetko na vás. A tam potom nastupuje, to ma zaujalo na začiatku, že to prechádza nejakým schvaľovaním. Mám si to predstaviť ako nejaká cenzúra? Nejaká komisia, ktorá to po vás číta a schváli vám to, alebo nie? Tak isté, že no, je to taký verejný materiál. Je to materiál povedzme o našom meste. Hej, no a asi by nebolo dobre, keby tam boli napísané nejaké úplne nezmysly, alebo keby tam si ten kronikár, no ja teda nie, no ale keby kronikár si niečo dovolil tam napísať hanebné, urážlivé a tak podobne. No a samotné tie vládne nariadenia, ktoré ešte stále sú v platnosti, tak tie hovoria o tom, že musí byť ustanovená nejaká tá komisia, ktorá schvaľuje takéto zápisy do kroniky mesta. No a aj tá smernica mesta Žarnovica uvažuje s takouto komisiou, ktorá v konečnom dôsledku schvaľuje tie zápisy do kroniky mesta. No a predtým to prebieha ešte takým schvaľovaním v takom odbornom fóre, že tieto zápisy ešte pozerajú, kontrolujú pracovníci mestského úradu a mestských organizácií. Mm-hmm. Čiže je tu taká komisia v Žarnovici a prechádza vám to teda tými schvaľovacími procedúrami? No. Už vám niečo aj neschválili, teda vyškrtli alebo pozmenili? Čo sa týka tej komisie, tak komisia už vlastne nemala doteraz pripomienky. Doteraz som spracoval 7 ročných zápisov od roku 2007 do roku 2013 vrátane. Takže táto komisia nemala nejaké pripomienky. Mali pripomienky pracovníci mestského úradu. Väčšinou sa jednalo aj o taký charakter chýb ako preklepov a tak podobne, ktoré človek, aj keď veľakrát číta po sebe, no, tak ťažko si akože povšimne. No a sem tam aj také faktické upozornenia, opravy sa vyskytli aj od týchto pracovníkov mestského úradu. Mm. Čiže dá sa povedať, že veľmi vám do toho nezasahujú, hej? Že teda vás kvázi iba kontrolujú možno po tej gramatickej alebo možno štilistickej stránke. Sú to stránke. Skôr také detaily, hej, no nejednalo sa doteraz o také pripomienky, že celá nejaká kapitola, že by nebola podľa nich nejak spracovaná niedobre alebo nedostatočne. Boli to alebo také niečo, ako že tak toto je síce pravda, ale by ste to nemuseli uvádzať do kroniky. Stalo sa vám také niečo? Zatiaľ sa to nestalo. Narážam na cenzúru doslova, teda, že či vám niečo škrtajú, lebo predsa je to, lebo je to zodpovedná úloha takého kronikára, lebo o pár rokov, no nemyslím o 2, o 3, ale možno o 50, možno o 100, o 200 rokov, čo tam napíšete, tak sa to stáva faktom. Ano. Byť to, aj keby ste si to vymysleli, a jednoducho ďalšie generácie to budú brať, ako fakt, že to tak bolo jednoducho. Píšete tam aj o nejakých konkrétnych, samozrejme význačnejších ľuďoch, keď niečo, nechcem povedať, že až bulvárne, hej, ale teda, že nejaký, ja neviem, niekomu sa niekto narodil, hej, treba, ale niekomu významnému, alebo niekto sa oženil. Napríklad starosta, hej, alebo zomrela a tak ďalej a tak ďalej. Nie všetci samozrejme, ale píšu sa tam aj teda konkrétne mená? Píšu, ako uvádzajú sa aj konkrétne mená, no. Trebárs ako v tej kapitole o obyvateľstve, tam sa píše o najstarších obyvateľoch, no tak menovite sa uvádza, kto je tým najstarším obyvateľom, koľko rokov sa dožil a tak ďalej. No a potom aj v tých ďalších kapitolách, najmä keď sa niekto dožije nejakého významného životného jubilea, aj udelujú sa napríklad ocenenia mesta, tak uvádzajú sa takéto osobnosti, alebo aj keď sa spomína sa nejaké výročie, čo je narodenie alebo úmrtia, tak uvádzajú sa takéto
takéto osobnosti. No, len reku, či to nie je len v takom, v takej všeobecnej rovine štatistickej, toľko a toľko tento rok mŕtvych, toľko to narodených, toľko to, to som myslel, hej, že či teda... Aj to sa uvádza samozrejme, akože prírastok, pohyb obyvateľstva, no ale aj takýto jednotlivci, ktorí si to podľa mňa zaslúžia, tak sa spomínajú proste v tých zápisoch. Mnoho ľudí, myslím si teda, mnoho ľudí si mýli kroniku s knihou, v podstate s pamätnou knihou, do ktorej sa podpisujú, dá sa povedať, denne niekto na matrike, alebo teda pri nejakých takých slávnostných situáciách. Aký je rozdiel? No, spomínal som ten zákon z roku 1920, tak tam sa nehovorí o pojme kronika, ale tam sa hovorí napríklad o pamätnej knihe obce. No, teraz ma to začalo tak ešte viac zaujímať. Teda. Je to také akože zaujímavé, no ale konkrétne v podmienkach Žarnovice ja spracovávam akože kroniku mesta v posledných rokoch, zápisy ročné do kroniky mesta. No a okrem toho ešte existuje teda aj pamätná kniha mesta v Žarnovici, tá sa používa pri príležitostiach, ktoré organizuje obvykle zbor pre občianske záležitosti, keď sa prijímajú nejaké osobnosti u primátora mesta, alebo pri príležitosti, čo ja viem, mesiaca úcty k starším, alebo ďalších takýchto sviatkoch, keď sa prijímajú nejakí významní, alebo rodáci, alebo jubilanti u primátora mesta, tak vtedy sa vyhotovujú také pamätné zápisy, o čo sa jedná, kedy to bolo, no a tí účastníci sa tam obvykle potom aj podpisujú do tej pamätnej knihy. Ale toto nie je povinnosť, hej? Že toto je len taká paralela k tej kronike, hej? To je niečo také na dokreslenie toho života, čo sa koná ako v tom meste, no a je to, povedzme, záležitosť toho zboru pre občianske záležitosti, tej inštitúcie, ktorú u nás máme v Žarnovici. Ešte ma zaujalo v podstate, vy ste hovorili, že to robíte teda po rokoch, ale zároveň ste povedali, že momentálne spracovávate od neviem koľkého a ste momentálne v 2013. Prečo to nerobíte priebežne? Prečo to máte 10 rokov pauzu a potom to dobiehate? Takto, no keď som bol akože oslovený s tým, že či by som nerobil toho kronikára mesta, tak z predchádzajúceho pôsobenia na mestskom úrade som vedel, že niekoľko rokov sa neviedla kronika mesta, že niekoľko rokov mesto kronikára nemalo. Tak s tým, že práve som akože odchádzal do dôchodku, tak som súhlasil s tým, že budem pracovať ako spracovať kroniku mesta. No a dostal som takú konkrétnu požiadavku, že spracovať kroniku mesta momentálne od roku 2007, ako nastúpilo súčasné vedenie mesta. Tak začal som sa tomu venovať, no a zatiaľ som to urobil teda do toho roku 2013. Tento rok by som chcel urobiť zápisy za roky 2014 a 15, no a potom by som sa prakticky už venoval priebežne tým ročným zápisom. No a čo bude s tými chýbajúcimi rokmi, tak to ešte neviem, to momentálne neriešim skrátka. A tie chýbajúce, to sú ešte pred rokom 2007? Ešte tam chýba nejaké? Alebo kopec ich chýba? Je to pred tým rokom 2007, no neviem, nevidel som konkrétne, že dokedy je zapísaná kronika mesta, ale údajne je to do roku 1998. No a vlastne chýbajú potom tie roky ešte do roku 2007. Tiež ešte teda nejakých 10 rokov tam lieta. Ešte nejakých 10 rokov tam chýba, možno áno. Sa ešte aj do toho pustíte. No ale to je o to horšie, lebo to je uvidíme, tak vzdialená história uvidíme. Už v podstate, že tie informácie neviem odkiaľ a čo. Tak mám šťastie, no, že som vlastne pracoval od roku 1990 na mestskom úrade, takže niečo si pamätám, niečo mám treba aj popoznačované, no a od roku 1993 vychádzal mesačník žarnovický, no a čo je aj napríklad v nejakých okresných novinách a takých by sa ešte dalo nájsť za tieto roky. Informácie. Nie je to až taká
až taká dávna doba ako... No nie, ale už je to 20 rokov. Jasné, jasné. No ale aj tak, pamäť je dosť chabý orgán na takéto záležitosti, že? Takže, dobre, tak ja myslím, že pre túto chvíľu a tieto informácie by mohli stačiť. Tak ja vám ďakujem za váš čas.